Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Včerajší živý stream nahradzujem týmto videom. Ospravedlňujem sa všetkým, ktorým som spôsobil ucha bôľ tým výrazným šumom na pozadí. Len toľko som chcel, priatelia, povedať, že dnes, teda už v sobotu, vyberáme opäť menšie zlo. Ako to už bolo v prípade Kisku. A všetci sme volili proti Ficovi, predtým proti Mečiarovi. A nikdy sme nevybrali dobrého prezidenta pre Slovenskú republiku. Nie, priatelia, nie tak ako povedali u Závodského pani Karafiatová, alebo ten, ktorý sa necíti byť Židom ani Rusom, ba dokonca ani Slovákom. A občas mám aj pocit, že sa necíti ako Grigori Mesežníkov. Tam natľachali u Braňa Závodského také nezmysly, že až ma hlava z toho bolela. Prezident má byť protiváhou vlády, nie, priatelia, žiadnou protiváhou nemá byť, má byť jednoznačne proslovenský. A to v týchto voľbách ten pán v okuliároch určite nesplňa. Ani Peter Pellegrini svojimi činmi to nenaplňa. Ale nemáme na výber, keďže Ivan Korčok je, ako vieme, vojnový štváč. Pri každých zverstvách v Spojených štátoch bol, či už bombardovanie Juhoslávie, tam takisto sa stretával už so smažiacou sa Madlenkou, alebo vojna v Iraku, či teraz na Ukrajine medzi Ukrajinou a Ruskom, takisto všemožne to podporoval. A ako slízky had bol pri vláde Igora Matoviča, Hegera a potom Odora a tváriať sa bohorovne, aký on je nestraník, a vieme pritom, že má dobré napojenie na progresívne Slovensko. A v tom živom streame som aj spomínal, že Marek Mach, bojovník proti fašizmu, vypravil šakováky vlak so študentami, ale už nepovedal, že ide o jednosmerný lístok, a pritom vyzbieral na tento vlak 30 000 eur. A za jednosmerný lístok, jednosmerný vlak zaplatil 18 000 eur. Mňa by len zaujímalo, kde sú tie peniaze od študentov, ten zbytok. A vidíte, akí si títo mimovládkari naplňajú biznis, ako oblbujú ľudí. Dokonca som počul, a nemám dobrý pocit z týchto volieb, počul som, že Peter Pellegrini je Ficov človek. On veľmi blízky človek. On nenaplňa tú ideu tej nestranickosti a naplňajú Korčok. Ja sa pýtam, naplňajú Korčok? Preto nemám dobrý pocit, nakoľko opäť ľudia sa nechali zblbnúť okuliarikmi. Predtým, Čaputováka je pekná, tak ideme ju voliť. A Kiska, nestranný človek, vyšiel z ulice. Vieme, takisto sa podielal na zverstvách, keď zabili Kuciaka a Kušnírovú. Týždeň ho ani nebolo a potom sa zrazu objavil. Ešte ma napadlo, Martin Daňo robil video, kedy išiel pozrieť majetok Ivana Korčoka a zistil, že býva na Seneckých jazerách, ako v Hollywoode. A oni sa aj v kampani on prezentoval, aký on je skromný človek. On má len vlastne tú vilku na Seneckých jazerách, chatku. A presne mi tá paralela pripomína kampaň Petra Pavla, kde za ním stál Slovák Martin Burger, ktorý robil kampaň aj Zuzane Čaputovej. A presne mi to ten istý a jeden rukopis pripomína. Vykresliť či Petra Pavla alebo Ivana Korčoka ako veľmi skromného človeka, imidžovky, okuliarky, výrazný symbol. A ten výrazný symbol sa prejavil aj pri Karolíne Farskej, kde jej dávali na hlavu čelenku, aby vynikla. A tí herci naši neskutoční, ktorí podporovali na všemožných mítingoch tohto Ivana K., tak to mali teatrálne prečítať na pódiu, doslovne prečítať. A mňa zaráža len to, že takíto herci, ktorí majú dobrú pamäť, nevedia súvislú vetu sami od srdca povedať, keď sú na tej jednej politickej strane. Prečo? Prečo oni to musia čítať? Toto mi tak nejde do hlavy. A po celom Slovensku sa
robili takéto mítingy na podporu jedného kandidáta. Aj tu v Poprade pomerne dosť ľudí bolo. Preto sa ja obávam, ale v Poprade takisto vyhral tento Ivan K., že si zvolíme opäť nedobrého prezidenta, ktorý bude ako Zuzana Čaputová štvať a jednosmernú politickú agendu pretláčať. Vieme, Zuzana Čaputová je progresívna srdcom, telom, ale aj mysľou. Tak len toľko, priatelia. Šťastnú ruku vám prajem a možno sa uvidíme zajtra a hodnotíme, ale veľký zlý pocit mám z tohto. Som zvedavý na váš názor, komentujte, váš Miťo, Pepe. A vidíte ešte, priatelia, posledná správa. Koluje SMS komunikácia, ktorý posielajú hlasisti, smeráci. Aj taká SMS-ka a niekoľko SMS-ek mi prišlo z rôznych čísel od smerákov, od hlasistov. Dobrý deň, z viacerých strán sa k nám dostali upozornenia na hroziace falšovanie volieb. Teraz ide o každý jeden hlas, dajte prosím na to pozor, len jeden falšovaný hlas v okrsku robí za celú krajinu veľké čísla. Koordinujte sa prosím aj s kolegami v komisii z koaličných strán, keď odídete fajčiť alebo na obed, aby bol stále aspoň jeden z vás v miestnosti a dával pozor, ďakujem. Bacha na prestávky a vtedy sa zvyšná časť priateľena dohodne a nahodí tam pár voličov a podpíšu sa za nich. Toľko Marian Barila, okresný predseda Hlasu. Tak si dávame pozor v komisiách, priatelia. Opäť váš Miťo, Pepe.